Guten Tag. Ako žijeme, tak sme kritizovaní, alebo naopak my kritizujeme. Ak sme pod kritikou, tak miesto toho, aby sme to odmietli, bránili sa, reagovali a hnevali sa, hej, a vrácali to proste, tak miesto tohto, ak nás niekto vecne kritizuje, tak treba sa nad tým zamyslieť, že prečo. Bez vetra sa ani lístok nepohne. Ide o to, že ten druhý je nezaujatý, stojí mimo nás a preto vidí veci zreteľnejšie, jednoduchšie, hej. On stojí mimo nášho kruhu a preto vidí to, čo my až tak zreteľne nevidíme. Takže to znamená, že kritika je pre nás dar. Treba ju proste nejak vedieť spracovať, nejak ju nechať s ňou prejsť, zamysleť sa nad tým, prečo nám to hovorí, lebo ten človek nám to nehovorí len tak. V tomto je potenciál zmeny. Teraz naopak, keď niekoho my kritizujeme, hej, teraz budeme hovoriť najmä v zmysle hnevu, hej. Ja sa na niekoho hnevám, proste lebo on je taký a onaký, hnevá ma to, hej. Tak toto je proste kvázi zrkadlo, reagujem na ňo, rozčúluje ma to, že on je taký a taký, ale nevidím, že že taký obdobný som ja sám. Teda ak ja niekoho kritizujem, tak ja som taký podobný ako to, čo kritizujem. To znamená, že posudzujúci je posudzované. Ak to človek nevidí, stačí byť absolútne úprimný, nemať strach a zistiť, napríklad na niekom ma niečo vytáča, hnevá, tak zistím, teda pomenujem, že on je taký a taký, hej, preto ma hnevá. A teraz ja zistím, musím nájsť nejakého človeka vo svojom okolí, ku ktorému sa ja chovám tak isto, ako ten, koho kritizujem. Takže toto je kvázi zrkadlo. Zväčša reagujeme práve na to, čo máme sami v sebe, čo sme my takí istí. Takisto je to aj s radami. Keď niekomu niečo radím, tieto rady sú najlepšie pre mňa samého. Takisto ako obdivujem to, aký som ja sám v skutočnosti, hej, ale je to na tých jemnejších úrovniach. Teda ak sa zdvihne vlna proti mne, netreba do nej búchať a hnevať sa a vrácať to, ale zamysleť sa, prečo sa tá vlna zdvihla a preto je tu všetko pre môj prospech.